Vy s Eliášom to ešte neviete, ale ja čakám bábu. Čože? Áno. Od marca do mája je film, kde rodičia, ktorí sú tesne pred 50-kou a majú 3 dospievajúce deti, zistia, že mama je znovu tehotná. Taká fazulka? Ten film sleduje 3 mesiace tehotenstva tej matky. Ale to nemôžem predsa teraz jesť. To som nevedela. A zároveň každodenného života tej rodiny. Nespí. Nespím, rozmýšľam, nevidno to na mne. Jedná se o velmi citlivý portrét fungující rodiny Poľúbiť. a lidské soudržnosti a blízkosti. Čau. Ten zdroj sú moje osobné spomienky. Krížik. Ale poď sem poľúbiť. Som pred obrazom Eliáša. Eliáš! Minimálne moje jazdenie na skejte v 15 rokoch je pred obrazom pre Eliáša. Náš Eliáš má dnes normálne rád. Rande má náš malý Eliáško. Pro mě je na filmu nesmírně cenné jeho naprostá autenticita Sadni si. a z mého pohledu unikátní režijní pojetí té látky. Veď ešte dlho ich budeme mať na krku. Ten film pre mňa bol takým veľkým skúmaním toho, čo to znamená byť spolu. Ahojte. A že to môže znieť banálne, ale ja si myslím, že to je naozaj veľa, ak sa to tým ľuďom darí. Všetko v porádku, zemáky sú v rádku.